Pýtajte a na nič sa nepýtajte. Nie, žartujem. Samozrejme sa pýtajte na čokoľvek v komentároch. Budem veľmi rada za každý. Tento krásny zápisník je od Bullet Journalu, originál Bullet Journal v spolupráci s Leuchtturm 1917. Je to umelecká edícia, prvý teda zápisník z tejto edície. Ako vidíte, vnútri má dot grid, alebo teda taký plán, mapu, ako sa dá rozdeliť stránka na rôzne časti, aby ste nemuseli stále počítať, tak tu už to máte rozpísané. Na ďalšej strane je myšlienka Bullet Journalu, teda čo, prečo a prienik týchto dvoch otázok. Tu máme o tejto limitovanej edícii niečo napísané, konkrétne je tu uvedený autor a je tu príhovor od tohto autora. V tomto prípade je to autorka Annie Weir. Na druhej strane som si polepila teda stránku. Mne je ľúto míňať veľa stránok originálnych v notebooku, zápisníku, a tak si tu a tam vlepím nejakú stránku. Skrátka som si oskenovala stránku Index a vlepila a vložila. Tu už vidíte moju ročnú stránku. Žiadna sláva. Nie som v tom dobrá, ale postupne sa zlepšujem. Vidíme budúci rok. Možno to ešte prerobím. Možno tam nalepím vytlačený kúsok 2024 a svoje meno. Ďalšou pôvodnou stránkou je kľúč. Táto časť je pôvodná a v ďalšej mám dopísané svoje alebo teda nové znaky, ktoré sa používajú v skupine Bullet Journal. Ďalej sú tu úmysly alebo teda intentions. Ďalšiu stránku som venovala prehľadu roka, kalendárom, ktorých si krúžkujem, a Alastarovou metódou si zaznamenávam termíny v roku. Teda mám tu taký zoznam termínov. Môže sa niečo zaznamenať aj dvakrát, pokiaľ je to v rôzne mesiace. Túto stránku som si ukradla zo Sterling Ink, teda od Sterling Ink, z jej diára. Je to taký prehľad cieľov ročný, rozdelenie, ďalej následujú štvrťročné rozdelenia, ale v tých som sa neriadila ďalej Sterling Ink. Tu môžete vidieť, ako to vyzerá približne u nej v diároch. Ja som zvolila prehľad mesiacov na zapisovanie zvykov, ale keďže to bolo mimo mesačných stránok, tak som na to často zabúdala, často na to zabúdam, ešte teraz aktuálne v decembri je to čoraz horšie. Takže nie je to moja cesta, musím si to vrátiť naspäť mesačným stránkam. Pravdepodobne si prevezmem tú prvú stránku, prehľad štvrťroku a jednotlivých mesiacov, rozdelenie týchto cieľov, ale čo sa týka samotných štvrťročných denných plánovaní, to budem robiť nejako inak. Tu môžeme vidieť dvojstránku ideálny mesiac. Tento ideálny mesiac, teda 4 týždne, mi slúžia na založenie nejakej tej rutiny väčšej, rozloženie si prác, zvykov, úloh, také, čo sa opakujú hlavne. Budem to robiť s vošipáskami 0,5 mm hrubými, takže na jeden riadok. A preto bude táto strana dostatočne farebná, preto tu žiadnu farbu zatiaľ nevidíte.
Táto stránka patrí 101 prianiam. Ako vidíte, mám ich tu ešte len máličko, asi ani nie 25. Postupne počas roka si ju zaplním a budem sa snažiť si plniť tieto priania. Môžete vidieť, že mám v pláne doplniť si zbierku originálnych bullet žurnálov za minulé roky a teda aj v tomto 2024 plánujú aj umeleckú sériu, myslím, takže sa na ňu teším. Táto stránka patrí takým väčším zvykom, väčším znamená takým, ktoré sa nedejú na dennej báze. Hore mám vypísané týždne. Ako vidíte, nie je to na celý rok, nepočítam s týmto zápisníkom, že mi toľko vydrží. Tokrát prvýkrát. Ďalej tu mám rozlíšené rôznymi farbami. Sivá sú dvojtýždňové úlohy, na báze teda každý druhý týždeň, tehlová každý mesiac a tmavozelená každý štvrť rok približne. Ďalej tu mám také väčšie bodky, to je niečo špeciálne. Napríklad pri umývaní kúpeľne je to hĺbkovejšie upratovanie, pri rastlinách je to hnojenie a pri slimákoch je to teda kompletné vyčistenie substrátu, kompletná výmena. Táto stránka je menej šťastná z tohoto vošipáskou hore, ale už sa mi to nechce meniť, mám rada tú vošipásku, nevadí mi, že sa to moc nedá čítať. Prvá stránka je určená na moje tvorivé nápady. Môžeme vidieť bingo hotové. Toto rozloženie stránky vlastne slúži skôr pre takú zábavu. Sú to také upokojujúce, pohodlné aktivity, spríjemňujúce čas a teda budem sa snažiť splniť v rôznych smeroch toto bingo, buď teda horizontálne, vertikálne alebo diagonálne. Nuž a keď jedným smerom alebo druhým splním riadok, získam odmenu. Alebo odmenu získam za splnenie celého binga. Ale odmeny ešte nemám vypísané, ako vidíte, nemám ich ani rozmyslené. Ono sú to všetko také príjemné aktivity, takže neviem sa rozhodnúť, čo by mi mohlo slúžiť ako odmena. Pomôžete mi niečo vymyslieť? Ďalším návrhom stránky je ročný prehľad prežívania. Tu si teda po týždňoch zapisujem svoje prežívanie, hlavne nejaké hlavné akcie, udalosti a do tmavozelených priestorov si zapisujem mesačný prehľad naozaj v krátkosti. Tu už máme stránku finančnú spojenú s médiami. Tu hore môžete vidieť graf úspor. Na jednej strane, koľko som si odložila od 50 eur do 350. Na druhej strane, koľko celkom mám odložené. Takže dva stĺpiky sa tu budú diať. Ďalej tu mám tabuľku, ktorej budem zaznamenávať vlastne to isté, ale s väčším detailom. Ďalej tu je tabuľka na účty, teda výdaje, ktoré sú na účty raz za mesiac a táto veľká tabuľka je na účty raz do roka. Teda ktorý deň majú splatnosť, čo to je a koľko je suma.
Táto tabuľka je na prehľad pohybu financií, teda koľko som získala, koľko som mala výdavky, aká je to bilancia, koľko mi celkovo zostáva a prípadne nejaké poznámky. Pod tým mám tabuľku médiá. Nevenovala som jej extra veľký priestor, mám samostatný zápisník na médiá, niekedy vám ho predstavím. Tu si teda píšem, teda budem zapisovať mesiac, typ média, teda kniha, film, seriál alebo podcast a teda názov tohto diela. Takže tu máme 24x24 veci v roku 2024. Je to vlastne 24 aktivít, ktoré by som mala zvládnuť vykonať 24 krát za rok, za tento rok. Samozrejme, môžete si to uplatiť aj na 20 krát, alebo teda
už aké číslo chcete. Ďalej mám vypísané tieto aktivity v tabuľkách, kde si budem zapisovať, čo konkrétne bola tá aktivita, ako vykonaná alebo kedy v tých kratších línajkách. Tento nápad mám od Ješi Korin. Na svojich stránkach tomuto venuje viackrát vo videách. Naozaj to prešpekulovala. Vlepila som si stránky, lebo mi teda bolo ľúto strihať do svojho zápisníka, aj keď to viem, možno to prekonám tento rok. Uvidíme, či sa na to dám. Zatiaľ je to nepredstaviteľné. Tu máme chcem asi tabuľku, kde si chcem zapisovať veci, ktoré asi chcem, nie som si úplne istá, takže nechcem ich dať do 101 prianí. Pod tým mám, ono sa to raz spraví, na úlohy, ktoré stále odkladám, ale nie sú také urgentné, nie sú také dôležité, takže si ich vypíšem bokom a proste keď bude čas a chuť na niečo z menej povinných vecí, tak si nahliadnem do tejto banky a vyberiem si. No a ako posledné tu mám YouTube nápady, tu mám zoznam na pracovný názov a ďalej tu mám ikonky pre môj pracovný postup s prípravami videí. A tu už máme voľné stránky pre január. Január bude špeciálny, dúfam, aj pre mňa. Mám tento rok v pláne trošku spraviť novinky, tak uvidíme. Tento zápisník má vzadu knižku so základmi bullet journalu, je ale v angličtine. Ďalej tu má vrecko, v ktorom sú originálne nálepky k bullet journalu. A ďalej je tu kartička celoročná s narodeninami, ktorú som si vyrobila, pretože ma už nebavilo to každý rok prepisovať. Je naozaj jednoduchá, účel plní. Je tu QR kód, takže sa dostanete k ďalším informáciám k stránke a je tu teda spolupráca Bullet Journal oficiálneho z Leuchtturm 1917. Zápisník má 206 strán, vrátane tých predpripravených. Mne to obyčajne stačilo na celý rok. Sú tu vyznačené tretiny strán, vertikálne aj horizontálne, ďalej aj polovičky. To je taká novinka v edícii 2. Novinka edícia 2 je vonku už pár rokov, ale teda uľahčuje to nastavenie si stránok na nejaké nové rozloženia. Papier je 120 gramový. Tu si to ešte raz prelistujme, len tak v rýchlosti. Ciele možno budem nastavovať si spolu s vami. To by bolo všetko pre dnešné video. Ja vám ďakujem za pozretie. Budem veľmi rada, ak dáte like. Budem veľmi rada za komentáre, skúste dať nejakú kvetinku. Budem rada, ak sa uvidíme v ďalšom videu.